навијак там мој нешто дивне и има некакви дивни ухи. Тој час и куди обеднам на некој там хачику, бајзи некој се и тих западе сад. Не? Бас таке предавају. Thank you.
A ten koberec, čo tu bol, dali sme naše vodle, bol to sme to naozaj tak neurobili. No skôr, dali sme keď presne, tak sme mohli už bol tak strašne špinavý, že už to je dobré, či dajme von. Znamenie, že mám dejsť na jedno horovce, ne? Kámo, tristina. Tvoje najúbejšie jedno pečko v Dubaji, čo je v Dubaji sa dali. Kebab. Javi steak. Je tam nič také, čo by som bol, že tu to musím mať gačte. Alebo niečo na toto teší, že je, že to je kolkupa, ja to musím dám. Javi steaky tam máte, javi steaky? Javi steaky? Tak. Je javi steaky? Javi, no. Možno nejaký ešte vrtek, ale... Vieš čo? Áno. Moje obľúbené je javi burger. Dobrého babu Javi. No hovor to čaro, šťavnatý, hej, hej, tak. Ďakujem za pozornosť.
takéto plaštičky si dajte. O dva týždne sme to prepasli. Dedina. Lebo ja som tam len stál pred stageom Matušom, tuto a same ženy. Počkaj, my sme, došli sme na festival a zobrali sme si na festival ruksak piva, pivu, hej. Proste 20 piveček sme si dali do ruksaka a išli sme. A sme tam tak sedeli a keď niekto si tak takú vysadol a tak, no si pivečko, ja si nevíš, a hneď so všetkými kámoši víš, že tak. A išli sme tam tancov dopredu, stageu, sme tam išli tancovať, ne? A proste vieš, ak na dedine, keď dojdu, vieš, že Bratislavčania, alebo čo, vieš, niekedy to tak chodí. Tak neviem, tam sa nejak pohádali tie baby s tými chalanmi, miestnymi, a nás to ich chceli provokovať, tak nás to išli za nami, vieš. Vieš, začal sa okolo nám obtierať, vieš, na úplne. A my sme ani nič nechceli riešiť, ako by dva zadaní, vieš, s ľubým úplne, vieš, vôbec sme nič nechceli riešiť, ale sa bude opiť, hej, a zatankovať si. A oni okolo nás, sme to také oči, vieš, také nervy, ne, a tak. A už tam došiel jeden za Kubím, ne, a vlastne úplne okolo neho obtieral, Kubi sa furt len tak zdialoval, ona furt za ním. A nakoniec všetko vyriešilo pivo. Pivo všetko, kamo. Ale už tam dochádzali pivečka, vieš. Lebo som chcela načiahol, podal mu pivo a bolo. Čo, chceš, no, vieš, začali tam večer rozprávať. A on že, ne, že ja nereším a tak, a furt sme ten nervy, a myslí, a Kubi nám vytiahol pivo, jak je ove ninja koritnačka, vieš, že úplne proste pivko, že ja, už sme boli kaoši. Nakoniec aj holka bola so mnou kamoš, aj kýpek.
Takže sme mali menej... Takže si nakoniec dali trojku, hej, vravíš. Takže sme mali menej pivu, jak tam bolo ľudí, vieš, to bol ten problém. Že už nám došli pivačka o 4. ráno. Tak potom vás dojebali. Tak už sa to tam dosť tak organizovalo, už to vlastne skončilo. Kubi tam samozrejme chcel zostať, že hej, aj ma tu Matúš. Tak kúšak, ja tak chcem dobiť pokoj, jediný pivo. No, nehaj ma tu, ja sa tu chcem zabávať. Oni čakajú, že to skončilo, ty. Tak sme došli domov a potom debata o tom, že prečo sme došli od ťa preč a vysvetlovali a som povedal, že však byl zbyli a on povedal, že o, tak ale ja neviem, by som si vypýtal od nich, či košku. Že čo? No okej, okay, ma už zbyli, veď už by sa ukludnili a mal som chudby zapaliť, tak každú by dali od chudby. Nezaváhala vpredu, tak by to bolo dobré, ale... Hlavne všetko padneme. Áno! Čiže ja neviem, to už sa s nami nesetky, sme organizovali túto chatu. Áno, áno. Každý padlo má vlastne inak. Áno. Hej. Najlepšie by bolo, keby každý išiel jeden deň po sebe, ako jeden, druhý deň. Tak ale veď, ty si nechto dávať tričku, ale mám s ma druhým rukávom tričku. Kajeril. Teraz by si pravil. Má pivočku, ale to môžem pavliť. Veď čo, že kút pavzujeme. Kút teda ja. Jak povíš? Aký máš rozpočet? Utiahneš to? Pohodne, ne? Jasné. Je si hodne vodou, hudla za slobodou, a keď srečneš krokodíla, kričko na jeho hrdla. Kubi, Kubi! Zomreme! Dáme nám. Kámo, keď som bol na rybačke, tak tam došli tipci, sa úplne najebali. A no me, vieš, ak opekáš pekačku, že no me si lahol takto na zem, hej? Takto si prihoň, takto si lahol na zem a vedeš ho na nohne a spal ty, tak ho držal s pekačkou. Môj štýl. Ďalší si šiel napraviť nejakého oného, policajta na hlom na stojane, spadol aj zo stojanom aj do všetky dohody. Policajta? No, jak máš, neviem, signalizátor záber. Ja nechápal, že išiel s policajtom. No. Svingra, keď som povedal Svingra, tak ja nechom. Išiel si napraviť, že to zapadol, ak tvoja na úplne, jo. No úplne, vrúžil, aj si počul. No. Nakladaj.
hneď tam na začiatku, jak bolo to smetisko niekedy. Ja som chytal oproti ostrovu, ja som chytal tak vlastne vedľa toho ostrova na pravej strane. Vlastne už nahádzal možno, ak som ostrova na nahádzal, vieš. A ledo chytal tam po, úplne po pravej strane, tam tá pravá strana, kde som niekedy boli fleky. A dalo sa chodiť, tak to už je zahradčenie tam. Tam chytal, tam sú nejaké ladice a nejaké šrektami a tak. Aha, hej. To teraz zaberem na fotke. Vyberte vypieť slavy. Ale na fotke. Tak ja mám. Oprava, tá na tvoje fotky. Padluj, padluj, syna. Ešte aj so salónkami. A ja sme mali. Dobrý. Ó, tu je ten bar! Ome! Pozri ho, tu čapujú! Vyhoď kotvu! Tajne som dúfal, že nám jedno hodí. Opýtaj si kapitána. Ale počkaj. Nie, je tu plitké karta, he? Tak kúkaj. Všade to rovnaké? Máme kapitána, ty len padluj. Ja. Kde robu a padluj? Peťko, papajko, už dlho nebol vo vode. Potlačí člen. Dlho nepadloval. Nájde cestu, že Kuby? Inka si padluje, on nás nasmeruje. Ale ideme pekne. Ale
si možno to zasmeruje. Ako je. Dobreme! Dobreme! A čo si chcela? Ничего. Sa mi páči, neče nejaká rebelia. Moč to! Fotku má tvoj fotek na hajzli. Áno, áno. S tými ryťami. On robil sme niekedy, alebo čo? On nie, ale nejakého tam asi. Tam na tej fotke. Bola výprava. Boli tam aj nejaký dosmetek, preto majú vzniť. Zvlášime, ak si chcú zakotviť. Ideme. Keď sa chceš ísť niekde na etávu, dáme ten gulaš doma. Ja som na gulaš, ale je mi to jedno. Ja to prispôsobím. Čo
ekologické lepšie. Kámo, som čítal o týchto elektrajnech, že aké to... Aké to zlo. Je to. To zlo predpíva. Lebo ty zastavuješ rieku, robíš bázeň z toho. Presne. Odpovedajte. Doprava. Ničite prírodné rybotoky, ryby sa nemôžu rozmnožovať, proste. Hej. Teraz ako čítal. Ja som to učil prečítka nejaké veci. Aké je to slovo? To robil celý dokument o tomto. Vodných elektrárne. Obrovské peniaze sa na to poberú, čo nejaké eurofondy, lebo že to sa vlastne podporuje, lebo sa to pokladá za eko, akože vyrábanie elektriny. My sme sa kvázi zaviazali, lebo ty každý štát sa zaviazal, že určité percento musí byť z obnoviteľných zdrojov. To sa pokladá aj toto, čo je úplná blbosť. Ale my to pritom nepotrebujeme, lebo my to mnohonásobne prekračujeme kvôli gazpitu, vieš, my sme vystarané. Takže oni to vyčlenili, aby sme mali ten deficit. Čo je úplne nezmysel. Vieš, ale kvôli peniazom, no. No aby ti bola väčšia zima ešte, Peťko. Konečne nejaké zrušo, ne? Nejaké zrušo. A hlavne aj tie záplavy a tieto veci, ktoré proste sa aj dejú. A to je...